cesty. Takže začneme od úplného začiatku našej cesty do Poľsko. A teda Poľskom začneme. Úprimne Poľsko som skoro celé prespala. Objela som sa niekde na pumpe, netuším kde. Južné Poľsko. Nebol by problém, keby som sa nezobila by po mojom storočnom spánku. No tam sa stal prvý legendárny moment. Jeden týpek z našej školy sa pokusil platiť eurami. V Poľsku, znamená eurami. Eurami. Nebol by problém, keby som si nemohla kúpiť jesť. Áno, ja som sa zatiaľ kúpovala niečo malé, podzub, polnoc. A večierka a o chvíľu. My sme mali pred polnocou vždy, my sme pred polnocou mali večierku. A takže rýchlo jesť, neprežem tých 17 hodín a 4 hodiny hovorí. Jeden zo starších žiakov sa pokusil platiť eurami. Ja len tu v Poľsku eurami. Dobrý večer, sme v Poľske. Neviem si ani predstaviť tvár tej predavačky. Pane, ale ste v Poľsku. A úprimne, Poliaci sú asi zvyknutí na takýchto ľudí, zvyknutí asi nie, I guess. Dobre. Po niekoľkých hodinách, asi o 5. o 6. ráno, sme dorazili do Berlína. Nie, do Berlína nie. Do Nemecka. Niečo pri Berlíne, možno pri Drážďanoch. A zrazu pásová kontrola. Do autobusu prišli dva colníci, oba vysokí tak okolo. A začínam svietiť. No v autobuse, my sme išli autobusom. A no, viete. A viete čo, my sme boli v plánku, niektorí ospatí a sprievodky nakričujú vyťahnite si pásy! Proste, vyťahnite si pásy! A iba taká, s tými sluchátkami v ušiach a iba taká. OK. Som rada, že... A ako oni prišli do busu a viete čo? No nás osvietilo to tam po príjme. A policajti, alebo colníci boli dvoje policajti asi, boli obočných policajtov, uniformách, ale čo už. Prišli takí, že Guten Morgen. Ten jeden sa snažil s nami vtipkovať. No pas, že asi budete nám to kontrolovať, ne? A on iba, no, password checking. A iba taká, díky. No a snažili sa tam teda s nami vtipkovať, lenže chudáci si neuvedomujú, že možno traja v autobuse alebo menej alebo viacej rozumejú nemecky. A nevedia, čo majú povedať. Alebo niektorí boli v takom strese, alebo colníci a kontrola tam v Nemecku. Dobre. Pumpa, veď som v Nemecku. Potom prvá nemecká pumpa. Cítim sa fajn, hovorím si. A tam cedulka. Euro za vstup. Euro, guys. Normálne euro. Akože, ja som si myslela, že ma švak trafí. To čo mám skrachovať ešte pred Berlínom. A ešte k tomu som mala bratovú kartu. Takže som to tam krásne, chodil -1 euro, -1 euro, -1 euro. Lebo bohužiaľ všade v Nemecku sme mali platiť vecka. Takže toto bol pár jedna z môjho storytime z Nemecka. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like, odber, komentár, napíšte mi, či chcete part 2. Lebo tam to ešte len začína. Spoiler, vyliala som juice skoro na policajta. V Nemecku. Tam bol taký chaos, takže no, uvidíme sa na ďalšom videu. Bye bye.